číslo 107, Zukal Andreas, Roman Lukáč, Roman Klein. Vidíš ho? Kde zostal? Hore. Tak, všetci sú už pozdravení a skúsme bežať. Už všetci vieme od tebe, že si tu na pretekoch, tak môžeme bežať ďalej. Takže všetky tri sa diskvalifikovali v družstve, nemajú si čo vytýkať, môžu si podať ruky, klesnúci. Sme tým. Kdyby sa dával tým diskvalifikovaných, tak vám ho dám, ne? Uvidíme, či sa ešte taký tým nájde. Keď hej, tak vyhodnotíme aj to. Tak, Lenka dobehne do cieľa.